Opäť je tu odražajúca sa loptička, opäť sú tu vektory, novinkou je OOP, objektovo orientované programovanie. Otvorím si krvavý terminál, kde prejdem do priečinku PIŠ a v tomto priečinku PIŠ sa nachádza priečinok kód prírody, kde si otvorím Visual Studio Code. Tentoraz v indexe pridám až 2 skripty. Takže toto môžem nakopírovať o riadok nižšie a tento úvodný skript to bude trieda loptička. Takže dám to loptička, to ako trieda a toto bude úvod alebo hlavný skript. Hlavný. Uložím to a vytvorím si najskôr hlavný skript. Hlavný.js a potom aj skript, kde bude definícia triedy loptička.js. Začnem s tou loptičkou, vytvorením triedy loptička. Takže trieda loptička, tú úvodnú množinovú zátvorku dám takto a začnem s konštruktorom. To je tá protečná funkcia, ktorá sa volá automaticky pri vytváraní inštancií triedy loptička, čiže pri vytváraní objektu loptička. No a tu nastavíme len pozíciu, čo bude vektor. Využijeme funkciu spify.js, vytvor vektor. A ten vektor vytvoríme na pozícii v strede platna, takže šírka deleno 2 a výška deleno 2. Používame dvojrozmerný vektor, takže z pôjde fuč a nastavíme si aj rýchlosť. Rýchlosť nebude symetrická. Niektorú položku tej rýchlosti dáme väčšiu. Napríklad pohyb v smere osy X dáme rýchlejší. Takže v smere osy X dáme 5 a v smere osy Y 3. To by bolo v konštruktore všetko a teraz ideme pridávať metódy. Prvou metódou bude pohyb. Najskôr k vektoru pozícia pridáme rýchlosť. Takže vektor pozícia, použijeme metódu pridaj a pridáme tam vektor rýchlosti. No a potom už len overíme, či sme sa nedostali s loptičkou mimo plátna. Takže prvá podmienka if, tam si budeme overovať slbce, čiže x-ovú pozíciu loptičky. Takže ak x-ová pozícia loptičky bude menšia ako 0, to znamená, dostaneme sa za ľavý okraj, alebo x-ová pozícia loptičky bude väčšia ako šírka, čím sa dostaneme za pravý okraj. Je väčšia ako šírka. Tak zmeníme smer x-ovej rýchlosti. Takže rýchlosť
x-ová zložka vektora sa zmení na opačnú. Rýchlosť sa nezmení, absolútna hodnota rýchlosti, zmení sa len jej smer. Smer osy x, čiže smer zprava sa môže zmeniť na smer doľava a opačne. No a rovnako to urobíme aj pre riadok. Zistíme, či sme sa dostali nad alebo pod plátno. No a tento raz to bude pozícia y. Tá, ak y pozícia bude väčšia ako 0, ktorý sme sa dostali, nie väčšia ako 0, ale menšia ako 0, ktorý sme sa dostali nad horný okraj, alebo y pozícia loptičky bude väčšia ako výška plátna, vtedy sme sa dostali príliš nízko, tak musíme to napraviť, zmeníme smer rýchlosti. Hodnota zostane rovnaká, len zmeníme znamienko. Takže rýchlosť y, to by malo byť v pohybe všetko. Ešte musíme tú loptičku aj zobraziť. Takže vytvoríme metódu zobraz. A v tejto metóde použijeme príkaz spify.js elipsa. X-ová súradnica bude x-ová súradnica vektoru pozícia, y-ová bude y-ová súradnica pozícia y. A keďže použijeme kruh, nám stačí jedno číslo. V tejto lekcii si vytvoríme dve inštancie triedy loptička, takže bude to zaujímavejšie. Prechádzame do súboru hlavný JS a tu si najskôr vytvoríme globálnu premennú, vlastne až dve globálne premenné, dáme loptička 1 a loptička 2. V setupe nastavíme plátno a vytvoríme tie objekty loptička 1 a loptička 2. Takže nastavíme plátno na celú šírku . Opäť sa mi nezobrazila pomoc, takže malo by to byť window. Šírka, myslím, že je to tak, a potom window výška. A ideme vytvárať tie objekty, takže loptička 1 bude nová inštancia triedy loptička. Podobne vytvoríme aj loptičku 2 a ideme na funkciu draw. Tá funkcia sa bude volať opakovanie. Každý frame, každú snímku, a tu nastavíme pozadie, pretože to pozadie budeme neustále premazávať. Dáme nejaký odtieň žltej.
budeme volať dve funkcie, dve metódy pre loptičku 1 aj pre loptičku 2. Najskôr zavoláme funkciu pohyb. A teraz som si uvedomil jednu vec, že ak by sme to nehali takto, tak by sa nedali tie loptičky odlišiť, pretože by sa pohybovali rovnako, by bola jedna loptička na druhej. Takže to budem musieť zmeniť. Budem tam musieť pridať úvodnú náhodnú pozíciu. Teraz si tú loptičku 1 zobrazíme. A zobrazíme si aj loptičku 2. V setupe môžeme nastaviť ešte aj farbu vyplne pre tú loptičku. Tento raz dáme nejaký odtieň zelenej farby. Takže dáme maximálnu veľkosť pre zelenú farbu. No a ideme späť ešte do tej triedy loptička. A úvodnú pozíciu nastavím na náhodnú. Vyžrebujem si náhodné číslo od 0 po šírku plátna. A potom náhodnú pozíciu po výšku plátna. Skontrolujem to, dobre, uložím. Pozriem ešte súbor hlavný jazz. A idem to vyskúšať. Ideme live. Mám tam nejakú chybu. Alt, Command, I. Window vytne definované. No. Tam som mal tie pochybnosti. OK, je správne. Vid. To by malo byť. Dobre, window vid, window height. Dobre, uložím to. Teraz to už funguje. Máme dve inštancie triedy loptička. Funguje odrážanie. Je to všetko tak, ako má byť. Takže moja misia sa skončila. Môžem sa vypariť.